Minútka. Ale rýchla minútka. No, pozor, Pavlina. Na kilo mesa, čo hľadáš? 43 sekúnd. To nedáš. Pavlinka, kukáže. 34, 33, 30. Oj. 27, 26, 25. Nám zostáva už držať palce. 15. Pavlina, priprav ten sír. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Vilo je taký, že by chcel všetko robiť sama podľa seba a nenechá druhého, potom to tak aj vyzerá. Ale vypadá to tak, jak v školskej jedálni, nahádzane na kopu.